Vážení rodičia, starí rodičia, učitelia a milí hostia. Srdečne vás chcem privítať na dnešnom koncerte absolventov školského roku 2013-2014 Základnej umeleckej školy v Žarnovici. Tí si pre vás pripravili bohatý hudobný program a výstavu svojich výtvarných prác. Nič iné mi teda už nezostáva, iba privítať a zavolať sa medzi nás absolventov Základnej umeleckej školy v Žarnovici. Poprosím o odpoveď. V životných situáciách je lepším radcom hudba ako človek, pretože ty sám nájdeš cestu v sebe a len s melódiou sa ponoríš do hĺbky svojej duše. Pred vašimi očami stoja absolventi výtvarného a hudobného odboru, ktorí zabojovali s nástrahami dnešnej modernej doby. Nuž, akým sa pripravia, predstavím vám výstavu žiakov výtvarného odboru. Začínali kresbou zátišia, kde sa naučili niečo o perspektíve a priestorovom zobrazovaní a snažili sa vyjadriť pôsobenie svetla a tieňa na zobrazované predmety. Keď mali nakresliť portrét spolužiaka, museli sa zamyslieť nielen nad základnými proporciami tváre, ale aj nad vyjadrením individuálnych črt osobnosti. Návrhom na vitráž a abstraktnou štúdiou mohli zase naplno prejaviť svoju kreativitu, tvorivosť, vlastné kompozičné a farebné cítenie. V absolventskom ročníku si mohli vyskúšať aj osvedčené grafické techniky ako linorit a suchú ihlu. Tu mali možnosť experimentovať s jednofarebnou i viacfarebnou tlačou. Najkrajšie práce nás úspešne reprezentovali aj na celoslovenských súťažiach. Napríklad práca Viktorky Boháčovej bola ocenená na celoslovenskej súťaži v Lučenci Ríša fantázie. Práca Sary Kasášovej dokonca získala čestné uznanie medzinárodnej súťaži v Číne. Učiteľov, kamarátov, s ktorými sa tu stretávali a zážitky, ktoré spolu zažili. Ich rozvíjanie tvorivosti a nadania však nemusí týmto dňom končiť. Veronika Michaliková z klavírnej triedy pani učiteľky Reichmanovej, ktorá nám zahrá zaujímavú oktávovú etudu od Biela. Veronike, držíme palce a vám už len zostáva popriať príjemný umelecký zážitok. Absolvent z gitarovej triedy pána učiteľa z Moraja, Daniel Gašparík. Po ňom bude nasledovať Marian Dukták z akordeónovej triedy pani učiteľky Sklenárovej, ktorý zahrá od Leva Brauna známu polku Škoda lásky. Thank you.
Veronikovú budeme vidieť opäť, a to najmä preto, že Veronika je absolventkou nielen v hre na klavíri, ale aj v speve. Veronika študovala spev u pani učiteľky Antalovej a dnes nám zaspieva z muzikálu My Fair Lady piesen Vereda z Niflunderschon. Po nej bude nasledovať Zuzana Maslenová z klavírnej triedy pani učiteľky Reichmanovej, ktorá sa nám predstaví so skladbou od Williama Figuša Bystrého Fialka. Načutneme ľudovej subotu, totižto na našej škole máme absolventa, ktorý absolvoval štúdiu pre dospelých a má vrúcný vzťah k ľudovým piesňam. Lubomír Maslen z triedy pána učiteľa Gontku nám dnes príjemne popoludne, tak ako to robí vo svojom voľnom čase, kedy na keyboarde vyhráva na rôznych oslavách, príležitostiach či svadbách. Lubo totižto neotála, hráva či spieva to, čo ho baví. Interpretuje piesne od známych skupín, ako sú Kašuba Ben či Duo Yamaha. No a teraz nám zahrá skladbičku Červené vínečko. Skupinová, či nazývaná komorná hra. Dievčatá Zuzka a Veronika si pre vás pripravili štvorručnú hru na klavíri, kde zahrajú od Johannesa Brahmsa známy maďarský tanec číslo 5. Thank you.
radosťou si najmä sadol s našou školskou kapelou, s ktorou si pre vás pripravili známe populárne piesne od skupiny Hex, Keď sme sami, a od skupiny Iné kafe, Pieseň záverečná. René zaspieva, ako ho poznám, René zaspieva zo srdca a určite vám pozdvihne náladu. Nech sa páči, René. Ale toto je realita, toto je skutočnosť, ktorá sa stala pravdou dnes
že vy ste absolventi základnej umeleckej školy hudobného a výtvarného odboru. Takisto nie je to len šťastie, že ste skončili dnes, ale je to, ako sami dobre viete, aj drina, aj obetovanie voľného času, iných aktivít, ktoré ste mohli robiť. Ja vám gratulujem a verím, že v tom, v tých vedomostiach, znalostiach a zručnostiach, čo ste tu nadobudli, budete pokračovať i ďalej, budete ich rozvíjať a budete nám prinášať radosť a úsmev, ale aj šťastie. Ďakujem vám veľmi pekne a želám vám všetko dobré do ďalšieho života. A tu vidí a tomto slávnostnému vlastne aktu, že odozdávaniu vysvedčení. Vám chcem popriať veľa ďalších takýchto úspešných krokov v živote, takých, aký boli tento. Dúfame, že na nás nezabudnete a že budete v dobrom na nás spomínať. A najmä s láskou zotrvávať v tom, čo ste sa naučili. A budete i naďalej rozvíjať svoj talent.